Ja zatiaľ idem toto pozapájať, hej. No. Spravím zatiaľ ten pult, riadiaci pult. No tak to som zvedavý. To som aj ja. To som aj ja, prosím ťa, pekne zvedavý. Zabi. Nechcem zbytočne vyjadzovať peniaze, tak dúfam, že to nedojebem. Ja. Kde to zmizlo? Ja, ty špina, kde to je? Zavalíš. To som posral. To som posral, lebo to je veľké. Ní? Si mohol rovno chladničku dať, ni? To ešte tá je menšia, vole. Počkaj. To čo bude? Neviem, využijeme to potom. Nechaj to tu, potom sa preto vrátime, alebo aj nehraj sa s tým. Dajme to preč. Oni, toto dáme, tento, jak sa to volá. Nie, počkaj, dačo iné dáme. Daj tam. Umývadlo tam daj. Ne, kývadlo. Oni dáme šporák. Šporák. Umývadlo, nekývadlo ty, chuj. Je umývadlo. To je čo? To je také dva umývadla a za to sedačka budeme... Nie, už viem čo dáme, toto. Budeme cool. Toto dáme. Ježiš má. Čo ti jebe, to dobre. Ešte aj litre vypisuje, koľko máme. Nebude to ťažké? Neviem. Hneď pozriem váhu. Koľko to váži, pusti to. Počkaj, dáme to sem. Ja som debil, pozri čo tu je hore, toto som mohol dať, nevadí. Pusti to. Ja si pozriem, koľko to váži, vole. Ježišmária, to čo za číslo? 57,936,141,96,7773. Takže 5,8, ni? Takže 30 dáme. Nie, dáme 20 aj tomu. Tak. Dobre. No vidíš. No vidíš. Nastúpiť sa dá na to? Čo? Nedá sa na to nastúpiť? Aha, dobre. Si tam ako vyskočil? Ja sa tu snažím vyskoč už a pol roka. stlač Ctrl. Tak. To je dobre. Čo? Vyskoč, space a rýchlo Ctrl a takto. Alebo sa prikrč a vtedy vyskoč. Nie. Musíš skočiť a vtedy sa prikrčíš rýchlo. Takto a hop. Mám ti spraviť schody? Jaj. Takže dámy a páni, ospravedlňujem sa, môj kamarát vypadol z hovoru. Ja? Ty máš net ako oný. Ja? Asi nie, keď tu hrám ešte. A ja hrám, ja ťa normálne som tak ťa neviem, videl, tak ako si Skype, tu behal. no to je jedno. Čo som to chcel? Vyskoč, skoč a skrč sa vo vzduchu. No. No vidíš. No vidíš, Well, na čo som prišiel. Teraz ja to pripnem k lodi. Bum! Už je to pripnuté. Oficiálne. Počkaj. No, ideme na to najťažšie. Zapájať. Obvod. Cievku, rezistor, všetko, ale neviem, kde sú... Čierny by nám pomohol. Wire, tu je. Dobre. Bielý by nám pomohol. Dobre. Počkaj. Ja dám takto nastavím kábel. Jo, potrebujem ešte gombík, vole. Počkaj. Screen, pixel, gyroskop, button. Jo, dobre, mám to. Takže niečo budeme potrebovať na zapnutie, vypnutie motorov, to znamená, že dopredu, dozadu, to bude toto. Takže, s týmto sa pôjde dopredu, vole. Takže, s týmto sa pôjde dopredu, vole. Hop. Ešte stoličky netreba? Prosím ťa pekne, na to treba $130. Ja mám 122 stále, no, výplata neprišla. To čo bolo? Počkaj. Ono to nepriplo. Či? Ale priplo, dobre. Len ten gombík nejak blbo skáče, ale nevadí. Takže to bude dopredu. Dozadu. Ty kokos, to je nejaký veľký gombík. Počkaj, to som posral. To je dobrý gombík. To je veľký ako bazmek ako hovado. No a tak... Čo si slepý, nevieš trafiť na taký malý? Ale veď ty máš okuliare, nie ja. Dobre, nasral si ma, dám tam veľký. Takže toto bude dozadu. Dáme sem. A taký istý veľký dám aj dopredu. Ten jede. Toto? Áno. Takže dopredu. A doľava doprava, čiže musím ešte nájsť doľava doprava. To je už pre malé deti tieto gombíky. Tak vieš, bude som ňou cestovať aj nejaký oný, čo nepozná veci. No pre teba. Nie, pre teba. Máš také, na klávesnici máš také. Ja. Ty si dobrý debil.
Takže doľava. Doprava. Kde? Kde? A doprava není taký veľký. A je, dobre. Tak, jej! Dobre, je pekné. Dobre, vidíš, že som to ja stáva. Dobre, teraz budeme potrebovať vlastne oný zapojiť to. Cez káble, všetko, my všetci to vstupy, výstupy. Rezistory. Takže dopredu. Kondenzátory. Dopredu pôjde Ačkom. Čo je? Source invalid. Nie, serma vole. Počkaj. Primary secondary input reload on link selected points. Vole, ja to proste... Ešte raz. Tak. A... Vypadni stáde, prosím ťa, Pet. Tak aspoň keď si už tam, tak stlač ten horný gombík, alebo ja neviem, no. Vypadnul si teraz stáde. Čakaj. Ten vrchný. Ako stlačím Ečkom? Nie. Čím? S. Escape. Ty si dobrý, dobrý. Ečkom. Stlač. No. Stlačil si? Hej. Ukáž, to není možné, ukáž. Pozor, ukáž, pozor. Nie, Ukáž. rob. Bo. Ono to fakt nejde. Čo ti? Stlač to teraz. Hej! Dobre, takže toto sme zapojili. Teraz ide vlastne doprava. Doprava potrebuje ísť ľavý. Čiže tom. Čiže pum. Tak. Doľava potrebuje ísť pravý. Tak. Čiže ako to bude zapojené, to je sranda. A predné pôjde tak. Dobre. Tak teraz odskúšaj všetky. Odskúšaj všetky, hej. No. No, dobre. Dobrý. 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 Jej! Super. A ja zase zomieram hlavom, vole. Zase zdochnem, počkať. Musím si spať nejaké jedlo. No, môže aj mne. Koľko máš prachov? Ja 152. No, tak počkaj. Hneď ti poviem, čo kúp. Potrebujem... dáme si čínštinu zase. Čínštinu? Čínštinu, tak to budem Daj, volať. daj, čínsku mám rád. Čínštinu. Inventory. Daj čínštinu, prosím ťa. Drop. Už si to vyhodil? Čo? Vyhodilo ti to? Nevyhodilo? Čo? Had jedlo. OK. Tu máš. No. Stlač F3 a kúp si Vehicle Ceiling. Od hora druhé. Od hora druhé. Vehicle Ceiling. Vehicle Ceiling. Máš? Povedz, kedy si to kúpil. Vehikle? Vehicle, áno. Ty normálne hovor. Však, no ja som povedal, vehicle. Nemám prachy. Akože nemáš, koľko máš? 150 dní? 128. Ty si, veď si vravel 150. No ale asi za to jedlo som ti platil, alebo čo? Jaj ozaj, asi hej, no. Tak to sme posrali, no. Nevadí. Môžeme čakať zase ako debili. Nevadí, počkáme si. Nedlho nebudeme čakať. Čo som to chcel? Ja ešte potrebujeme zapojiť tento výšku. A už sa môžeme vydať von na cestu. A ja vlastne ešte nesedadlo potrebujeme. Sedadla. Sedadlo, áno, za to potrebujem kúpiť ten vehicle, všetko debiliny. Počkať. Potrebujem nejaký ten gombík, ale nejaký... Vole. Uí. Minus. Plus ide. Plus tu není vole. Ja, musím si oddychnúť, lebo som zadýchčaný. Keď beháš ako magor. No, idem ešte raz. Uííí. Ja som už myslel, že si vypadol z mapy, vole. Plus. To bude plus a minus bolo tu, vole. To je veľký. Čo je zmizlo? To plusko. Čo ti je? To je zmizlo. Tak počkaj, kde dáme plus a minus? Tak dáme takto, my
Jaj! Už viem, prečo nejde. Čo? Nič, building, activate. Dáme mínus. A ešte aj plus. Ale to je ten veľký, ja chcem ten malý, kde je ten malý? Daj veľký. Malý! Tu je. Je pekné. Wire. Takže teraz potrebujeme toto. Ale počkať. No? Počkať, to som... Nie, že posral, ale počkať, to... Neviem, ako to bude fungovať, vole. Počkať, ja to vyskúšam. Ja som vedel už dopredu, že to posereš. Neposerem, len akurát, že... Neviem, ako to treba zapojiť. No takže to posereš. Počkať. Málo káblov. To málo, no. Počkaj. Ach jaj. No robia čo už. Počkať. Overball. Assistance speed movement. No tak my sme to mali otestovať nejak. No Počkaj. tak otestuj. My sme to mali... no tak my to testujeme, prosím ťa pekne teraz. Dobre, takže toto nám troška nevyšlo. Počkaj, ja si sa musím dať nejaký rebrík. Ježišmária. Čo, neboj sa, dám tam nejaký rebrík a dám, dobre. Počkať. Nejakú dosku alebo niečo potrebujem. No už som kúpil ten tvoj oný. Hej, dobre. No. Tak počkať. Už to mám. Toto dúfam, že bude stačiť. Čo je? Nebude stačiť. Nebude stačiť! Musím stačiť niečo iné. Toto bude stačiť? Čo je? Mám peniaze. Koľko máš peniazí? 28. 28. Tak choď do kvečka menu. No. Choď do Tiled verza 2. No. Tiled Tin V2. No. Máš. Kúp ten plate za 1,5. Čiže vrchný vrchný riadok, odľava 5. Kúp. Nemám peniaz. Nemáš peniaze, koľko máš? Veď si vravel, že máš dosť. Počkaj, ale ťuknem na to No. a nič. Nevypíše ti nič? Nič. Vypíše mi, že net to hej. Building, permit, activate. Jaj, stlač F3. Stlač F3. No. A kde máš building, daj activate. Aha. No. No. A teraz. Nie. Prečo? Čo vypisuje? You do not have anode money. Ja. Počkaj, skúsim teraz, už mám money dáke. Tu je to. Ej, dobre. No zase mám hlad do ryti. No počkať. A ja. Už musíme sa aj to vypadnúť, lebo tu zomreme hladom. Ježiš. Čo robíš? Neviem, čo robím, ja to nevidím proste. Ja. Ono nám to ide preč, nie? Stoj. Stoj. Zabran tomu. Moment. Počkaj, nie, nerob nič, už to mám. Už to mám. Narazí do toho a... Čo to je? Nie, ja som to dal vysoko. Ja, bože. Počkaj. Zabrať tomu to. Počkaj, rýchlo to. Nie! Dobre,
Dobre, to rýchlo. Ja ti jebe. Do piči. Ja som si to netrafil, ty si taký debil. Kurva, ja sa tak smejem, že ja sa nemôžem trafiť. Rýchlo. Ja som nechcel to. Piči. Trošku nižšie, rýchlo. No, tak, dobre, super. Tam, rýchlo. Joj. Super, jo. Joj, že ti jebe. Ojoj. Ja som sa tak smial, že som nevedel ani čo robím. A zase to neviem vidieť. Zase to neviem vidieť. Ešte, že to nešlo rýchlejšie. Joj. Joj. Joj, ale furt to ide. Oni. Postav rýchlo to dlhé, čo je. Tak postav to, aby som potom mohol vyliesť. Čo mám postaviť? Počkať, lebo ja som zažený. Ja zdochnem od hladu, počkaj. A ja mám 14 už iba do piči. Nemám peniaze. Nemôžem to premiestniť, lebo ty si to uzavrel. Ešte nám videlo, čo tebe? Čo? Ja zdochýnam. Rýchlo si kúp dačo. Dobre, už som... 100? Čo tebe? Už mám 100. Kde to je? Kde si? Kde to je? Tu som vzadu. Ja tam je, dobre. No, ide to ale pomaly. Daj Počkaj. mi jesť. Prosím ťa pekne, ja nemám... Ja aj počkaj, mám. Daj mi jesť rýchlo, Eh, prosím. Ale nemám peniaze. Rýchlo, lebo zdochnem. Nemám peniaze. Jaj. Počkaj, toto ti vyhodí. Mám. Na, žer. Jaj. Jaj. No už odsekni to, prosím ťa, lebo to odíde, vidíš, už je to ďaleko. Do riti. No, rob za čo ty. Ja neviem, čo mám robiť. Mám nápad, spravíme tam schody. Ako keď to odíde preč. Neodíde, stihneme ešte. Čo je? Jaj. Building, activate. Dáme schody. Tak. Nie, tieto! Nevadí. Ja, ale to je troška debilina, že to tak mizne, keď to bereš. Tak. No neviem, či to stihneš. Odchádza to preč pomaličky. Neodchádza, neboj. Oh. Ale odchádza. Neodchádza, tak to zastav. Ako? Zastav to s tým dlhým, choď pre tú dlhú pičovinu. Rýchlo. Ale ako? Ja, kurník, už by som tam bol. Rýchlo zastav to. Ale ako? Nemám peniaze. Bože. Nemám peniaze. Nie, Rýchlo. nie, prosím ťa, však nie, všakže neodletím. Prečo? Nemám peniaze. No riti. To je naša posledná šanca. Nechcem tu ostať, nechcem tu zomrieť na tejto planéte. Prosím, Bozer, zastav to. Ale nemám prach. Tento mod je ťažký na nás dvoch. Ja viem ako. Počkať, ja to ešte ma dám. Ja to ešte dám. Ja to budem takto prekladať dookola. Áno. Nevidím ťa. A už ťa vidím, dobre. Poď mi Rýchlo. podávať tieto schody. Čo? Poď mi podávať tieto schody, alebo neviem. Ako keď som... Nedá sa mi to. Tak choď si na to. Alebo nie, počkaj, už to mám. Zastav to! Ale nedá sa. Už sa blížim. Vydrž. Ešte je to ďaleko. No rýchlo. Koľko máš peniazy? Kurva, ono to 56 má ide pravdu. von. Rýchlo. Ja nemôžem, keď sa smejem, ty kokos. Ešte spadnem. Jo, ak spadnem, Tak tak... spadneš, ja ťa zabijem. Tak sa zabijem a ja sám, nie to ešte ty. Joj. Kebyže sa vidíš. Joj. No čo ti žijeme? Ja tak rýchlo robím, ako len viem. To je kúsok. To je len kúsoček, joj. Rýchlo. Rýchlo, už to bude. Poď sa. Doskočím tam.
Nie, to máš ďaleko, to ešte. Jo! Dobrá. A čo teraz? Neviem. Ja zatiaľ idem toto pozapájať, hej. No, Spravím zatiaľ ten pult, riadiaci pult. no tak to som zvedavý. To som aj ja. To som aj ja, prosím ťa, pekne zvedavý. Zabi. Nechcem zbytočne vyjadzovať peniaze, tak dúfam, že to nedojebem. Ja. Kde to zmizlo? Ej, Ja, ty špina, kde to je? Zavalíš. To som posral. To som posral, lebo to je veľké. Ní? Si mohol rovno chladničku dať, ni? To ešte tá je menšia, vole. Počkaj. To čo bude? Neviem, využijeme to potom. Nechaj to tu, potom sa preto vrátime, ale neviem. Nehraj sa s tým. Dajme to preč. Oni, toto dáme, tento, jak sa to volá. Nie, počkaj, dačo iné dáme. Daj tam. Kývadlo tam daj. Ne, kývadlo. Oni dáme šporák. Šporák. Umývadlo, nekývadlo ty, chuj. Je umývadlo. To je čo? To je, Také dva umývadla a za to sedačka budeme... Nie, už viem čo dáme, toto. Budeme cool. Toto dáme. Ježiš má. Čo ti jebe, to dobre. Ešte aj litre vypisuje, koľko mám. Nebude to ťažké? Neviem. Hneď pozriem váhu. Koľko to váži, pusti to. Počkaj, dáme to sem. Ja som debil, pozri čo tu je hore, toto som mohol dať, nevadí. Pusti to. Ja si pozriem, koľko to váži, vole. Ježišmária, to čo za číslo? 57,9361419677773. Takže 5,8, ni? Takže 30 dáme. Nie, dáme 20 aj tomu. Tak. Dobre. No vidíš. No vidíš. No Si vidíš. zabil. Nastúpiť sa dá na to? Čo? Nedá sa na to nastúpiť? Aha, dobre. Si Dá. tam ako vyskočil? Ja sa tu snažím Vyskoč už a pol stlač roka. CTRL. Nie. Tak. Nie. To je dobre. Čo? Vyskoč, space a rýchlo CTRL a takto. Up. Alebo sa prikrč a vtedy vyskoč. Nie. Musíš skočiť a vtedy sa prikrčíš rýchlo. Takto a hop. Mám ti spraviť schody? Jaj. Takže dámy a páni, ospravedlňujem sa, môj kamarát vypadol z hovoru. Hej, dobre, pekné. Dobre, vidíš, že som to ja stával. Dobre, teraz budeme potrebovať vlastne oný zapojiť to. Cez káble, všetko, my všetci gento, vstupy, výstupy. Rezistory. Takže dopredu. Kondenzátory. Dopredu pôjde Ačkom. Čo je? Source invalid. Neser ma, vole. Počkaj. Primary secondary input reload link selected points. Vole, ja to proste... Ešte raz. Tak. A... Vypadni stade, prosím ťa, Pet. Tak aspoň keď si už tam, tak stlač ten horný gombík, alebo ja neviem, no. Vypadnul si teraz stade. Čakaj. Ten vrchný. Ako stlačím Ečkom? Nie. Čím? S. Escape. Ty si dobrý, dobrý. Ečkom. Stlač. No. Stlačil si? Hej. Ukáž. To nie je možné. Ukáž. Pozor. Ukáž. Pozor. Nie, Ukáž. rob. Boha. Ono to nepriplo. Či? Ale priplo, dobre, dobre. Len ten gombík nejak blbo skáče, ale nevadí. Takže to bude dopredu. Dozadu. Ty kokos, to je nejaký veľký gombík. Počkaj, to som posral. To je dobrý gombík. To je veľký ako bazmek ako hovado. No a tak... Čo si slepý, nevieš trafiť na taký malý? Ale veď ty máš okuliare, nie ja. Dobre, dobre, nasral si ma, dám tam veľký. Takže toto bude dozadu. Dáme sem. A taký istý veľký dám aj dopredu. Ten jede... toto? Áno. Takže dopredu. A doľava doprava, čiže musím ešte nájsť doľava doprava.
To je už pre malé deti tieto gombíky. Tak vieš, bude No, so tak mňou pre teba cestovať, som myslel bude so teda. mňou cestovať aj nejaký oný, čo nepozná veci. No pre teba. Nie, pre Máš teba. také, na klávesnici máš také. Ja. Ty si dobrý debil. Takže doľava. Doprava. Kde je? H? A doprava není taký veľký? A je, dobre. Tak, je. Ja? Ty máš net ako oný. Ja? Asi nie, keď tu hrám ešte. A ja hrám, ja ťa normálne som Tak ťa neviem, videl, tak ako si Skype, tu no behal. to je jedno. Čo som Čo? to chcel? Vyskoč, skoč a skrč sa vo vzduchu. No. No vidíš. Ej, no vidíš, Well. na čo som prišiel. Teraz ja to pripnem k lodi. Bum! Už je to pripnuté. Oficiálne. Počkaj. No, ideme na to najťažšie. Zapájať. Obvod. Cievku, Obvod. rezistor, všetko, ale neviem, kde sú... Čierny by nám pomohol. Wire, tu je. Dobre. Bielý by nám pomohol. Dobre. Počkaj. Ja dám takto nastavím kábel. Jo, potrebujem ešte gombík, vole. Počkaj. Screen, pixel, gyroskop, button. Jo, dobre, mám to. Takže niečo budeme potrebovať na zapnutie, vypnutie motorov, to znamená, že dopredu, dozadu, to bude toto. Takže, s týmto sa pôjde dopredu, vole. Takže, s týmto sa pôjde dopredu, vole. Hop. Ešte stoličky netreba. Prosím ťa pekne, na to treba $130. Ja mám 122 stále. No, Výplata neprišla. To čo bolo? Počkaj.